Krajina červeného slnka. Krajina, kde súmrak už za úsvitu padá, kde zem je stratená v bezvládnom svete hnu. Krajina, kde slnko márne modré nebo hľadá, krajinu dávno zahrnú čierny zavod. Necítiť vôňu kvetov, iba pušný prach, už sa plamienok nádeje tým, čo zostali. Co pár mužov v zelenom ukrytých na skalách stratili silu vzdorovať. Stratili všetko, čo poznali. Bezmocne ležia, v sebe schúlení v nekonečnej noci. Už neveria, nádej nie. Zavládla čierna ničota. Zdali sa, bezmocní, odovzdaní vyššej moci, čo predsa nikdy nemala právo zasiahnuť do ich života.